Takže čau, to je Groka 1.2, dneska si ideme zahrať Minecraft s mojim kamošom, ale môj kamoš ešte pôjde za chvíľu volať o 17:45, takže my ideme si zatiaľ zahrať Party Games, takže poďme na to. Party Games sú to tieto hry, ktoré môžete hrať s kamošmi, takže poďme na to. A musíme počkať, dokým dohrajú. A vyhral to. No a ideme teraz craft to die. What? What is this? Kamo to čo? Prečo tento práve tu pokladá tie tlačítka posrané? To by malo, že by sme mali zomreť. Prečo to nie je toto? Full damage, presne jak typce hovorí. Oh, aha, je to bug. Jaj, tak to no, tak to nič, táto hra. Tak to je GG, no. Nikto nevyhral, bo... Lava floor, oh. Poďme na to. Čo to je? Minigame started? Jaj, to je toto? Aha. Neviem, čo to je. Prestaň, ale uvidíš. Typco. Dobre, žijem. Žijem, dýcham. Tam je ešte biela. Nie, ja som padol. Nie! Ži! Ty sračka. Paráda. Joj, som zomrel. Typco to možno vyhra. Heal or die. No poď. No kamož by to mal byť za chvíľu, za 15 minút. Takže heal or die. Fúha, to už začína fest byť. Toto už je ťažké, kamo. Poď, vydrž. Vydrž. Poď. Vydrž. Dobre, takže na dnesko by to bolo všetko, takže majte sa, dajte odber, dajte like a majte sa dobre, takže čau.